Podnikatelia nevedia, že niektoré faktúry sú výdavkami až po zaplatení. Ako podnikateľ si môžete do výdavkov dať rôzne tovary alebo služby, ktoré potrebujete na svoje podnikanie. Stačí vám na to faktúra, ktorá sa zaúčtuje ako váš náklad. Avšak to neznamená, že je to automaticky váš daňový náklad. Čiže nie vždy si takýto nákup môžete odpočítať od príjmu a znížiť si tak vo výsledku daň. Prečo? Pretože zákon o daní z príjmov vymenováva výdavky, ktoré sú daňovo uznané až v tom roku, kedy ich reálne zaplatíte. To znamená, že nestačí iba mať faktúru, ale musí byť aj uhradená do konca roka, v ktorom si ju chcete do daňových výdavkov zahrnúť. Ktoré výdavky to sú? Hovorí sa, že kto nič nerobí, nič nepokazí. No prečo by ste sa nemohli poučiť z chýb iných a vyvarovať sa ich? Zozbierali sme najčastejšie chyby, ktorých sa podnikatelia dopúšťajú a niektoré vás môžu stať nemalé peniaze. Poučte sa z nich a nezabudnite, že za dodržiavanie zákonov zodpovedá podnikateľ a nie jeho účtovníčka. Najčastejšími výdavkami sú výdavky za nájom hnuteľnej veci alebo nehnuteľnosti. Ak si napríklad prenajímate kanceláriu a nájomné za december neuhradíte do dňa splatnosti 10. decembra, ale uhradíte ho až v budúcom roku, povedzme 2. januára, potom suma nájomného za december bude súčasťou daňových výdavkov v budúcom roku, pretože až vtedy ste nájomné zaplatili. Možno ste zatiaľ nepotrebovali právnické služby, no určite využívate služby účtovnej firmy. Dajte preto pozor, ak chcete, aby ste mali faktúry za právne či účtovné služby alebo aj poradenské služby uhradené do konca roka. Inak budú zahrnuté do daňových výdavkov až v tom roku, kedy ich zaplatíte. Ďalšími takými výdavkami, ktoré sú daňovo uznané až po zaplatení, sú veľmi často vyskytujúce sa provízie za sprostredkovanie, či už na základe mandátnej alebo inej obdobnej zmluvy, a tiež výdavky na marketingové a iné štúdie a prieskum trhu. Výdavky na reklamu si môžete uplatniť až po zaplatení, ak tieto výdavky platíte daňovníkovi, ako je občianske združenie, nadácia, neinvestičný fond, nezisková organizácia poskytujúca všeobecne prospešné služby a podobne. V prípade, že ste neskoro uhradili faktúru a váš dodávateľ chcel od vás, aby ste mu uhradili zmluvnú pokutu, poplatky či úroky z omeškania, odstupné alebo iné výdavky spojené s uplatnením pohľadávky, tieto tiež zahrniete do výdavkov až v tom roku, respektíve zdaňovacom období, v ktorom ich zaplatíte. Ďalej je to daň z poistenia, ktorú platíte, ak máte uzatvorené neživotné poistenie, okrem povinného zmluvného poistenia zodpovednosti za škodu spôsobenú prevádzkou motorového vozidla. Je to pomerne mladá daň, ktorá platí od roku 2019, no aj na ňu sa táto podmienka vzťahuje. Daňovo uznateľnými výdavkami až po zaplatení sú aj odplaty za použitie autorského práva alebo za použitie predmetu priemyselného vlastníctva, počítačových softvérov alebo modelov, plánov, know-how. A patria sem aj sponzorské výdavky. Ak ste sponzorom na základe zmluvy o sponzorstve v športe, môžete si tieto výdavky uplatniť ako daňové až po ich zaplatení. Tu ale musíte dodržať ešte ďalšiu podmienku, a to, že v tomto období, kedy sponzorské uhradíte, vykážete kladný základ dane. Nepatrí sem sponzorské poskytnuté amatérskému športovcovi, ak nie je reprezentantom podľa zákona o športe. Výdavky, ktoré sú príjmom daňovníka nezmluvného štátu, zároveň sú tieto výdavky podmienené splnením si ohlasovacej povinnosti a uhradením dane z príjmu, ktorá sa vzťahuje na príjem takéhoto daňovníka, sú tiež výdavkami až po ich zaplatení. A na záver spomeniem ešte kompenzačné platby podľa zákona o regulácii v sieťových odvetviach, ktoré sa týkajú dodávateľov plynu, tepla, elektriny a vody. Takže ak máte neuhradené faktúry za spomínané služby a chcete, aby boli zahrnuté do daňových výdavkov ešte tento rok, nezabudnite ich uhradiť ešte do konca roka. Inak s nimi môžete počítať ako s daňovými výdavkami až budúci rok, respektíve v tom roku, kedy ich skutočne uhradíte. Aké ďalšie chyby podnikatelia robia, sa dozviete v ďalších videách. Sledujte náš kanál a dajte odber, aby vám žiadne video neušlo.